Zdravite na kanále Grizzly Airsoft Slovakia, som Kasa. V tomto videu sa pozrieme na najlacnejšiu airsoftovú repliku, ktorú si môžeš kúpiť na internete. Manuál. Takže ideme na to. Takže aby som vás zoznámil s týmto produktom, jedná sa o P22 manuál. A my sa ideme na to pozrieť, čo je v tomto balení. Ako prvá vec, samozrejme manuáles, v ktorom máme popísané, ako používať a nepoužívať túto repliku. Takže už vieme ovládať túto repliku. Ďalej tu máme samotnú zbraň, ale tu vám ešte neukážem. Ďalej v balení máme. Čo máme v tomto skurvenom balení? Jeden zásobník je v samotnej replike, takýto krásny, oj závaž, že tam je připana. A je tu numero 2. A je tu numero... Nie, není. Sú tu len 2. A samozrejme malý sačiček s bebečkami, ktorý teraz vystrielame. Ježmaria. Teraz musím plniť ručne, kurva. Lebo samozrejme Grizzlyček si musel zabudnúť jak sa volá? Konička. Akože musím uznať, že spracovanie tejto repliky je celkom fajn. Máte tam Made in China, vlastne označenie Walter, hej, aby ste videli. Takže akože celkom na to, že to má 217 €, no nech to hej, jak si nejaký malý chlapec, ktorý sa chce začať hrať, takéto priesvitné zásobaky tam máte, 2. Fuj, krcám z toho, fuj, aké to je škaredé. Naťahuje sa to celkom ťažko, by som povedal, ale akože možno tam je aj silná struna. Ty kokos! Dobre, ideme sa na to pozrieť, ako to strieľa. Dobre, odkrokoval som si to, tam visí plechovica, na ktorú teraz budem strieľať. Samozrejme netreba zabudnúť na protection a uvidíme, že či aspoň raz trafím. Lebo moc po tom prvom výstrele tomu moc nedávam. Wow. Wow. Takže sme prázdni a myslím si, že z tých 8-9 strel, či koľko tam bolo, že ja nikdy si to neviem, tak asi 2 alebo 3 krát sme netrafili, ale musím povedať, že na tých, koľko to môže byť, na tých 5 metrov, tak to akože strieľa celkom fajn. Jedinú vec, ktorú by som na tom vytýkol, je tá poistka, lebo je dosť voľná a proste to nepracuje tak, jak má, ale ináč dobre to strieľa. Ideme na 20 metrov. A ideme sa pozrieť na tohto ničiteľa. Som veľmi zvedavý, lebo zatiaľ to vyzerá celkom fajn s ním. Takže čo by som povedal v tejto repličke manuálnej? Vzdialenosť do tých 5 metrov je asi taká maximálna. Lebo keďže nedá sa tam ani nastavovať hobab, tak to bebečko lieta takto hore, hej? Takže ja som musel, videli ste, že z 10 rán som trafil jednu a to som mieril asi meter pod. Takže určite je to len taká malá, jednoduchá zábavka pre detičky. Samozrejme s doprovodom rodičov, ale ináč akože zbraň je celkom, replička je celkom fajn spracovaná, ako je to taká sranda, je to také retro, keď som začínal. Ráno tu spomínam. Takže v každom prípade táto P22, samozrejme nemôžem ju odporučiť aj profesionálnym hráčom ani nikomu, fakt je to čisto len na takú zábavku, manuálovicu, keď tak manuálovicu, ale to je fakt čisto len na blízko. To s tým vôbec nič viac nespravíte. Takže to by bolo asi všetko pre toto videjko. No, jak sa ti ľúbilo takéto kratučké videjko,
A daj like, odber a komentár, ja budem ti za to vďačný, no. Tak a vidíme sa pri ďalšom videu, bratia, súdruzi. Sapa!